Je tu ďalší diel série Ukrajinský zetín. V dnešnej lekcii sa budeme rozprávať o práci. Viktória je novinárka. Viktória, žurnalistka. Tak, ja biznesmen. Áno, ja som obchodník. Tak, ja biznesmen. Novinár a herec. Žurnalist i aktor. Kto manager? Kto je manager? Kto manager? Môj manžel je obchodník. Mý človek, biznesmen. Moja tetka aktrisa. Moja tetka. Moja teta. Tetka. Je herečka. Aktrisa. Moja sestra, dizajner. Moja sestra je dizajnerka. Ja ne inženér. Ja nie som inžinier. Ja ne inženér. Ona aktrisa. Ona je herečka. Programist i dizajner. Programátor a dizajner. Mý ďaďko, žurnalist. Môj strýko je novinár. Ona inženér. Ona je inžinierka. Mý tato, aktor. Môj otec je herec. Žurnalist i dizajner. Novinár a dizajner. Mý syn, programist. Môj syn je programátor. Mý syn, programist. Toto je Viktória. Це Вікторія. Вона є новинарка. Вона журналістка. Где є менеджер? Ні, где? Хто є менеджер? Хто? Менеджер. Перфектно.